Pekný deň, priatelia. Aj vy teraz doma rozmýšľate, z čoho budúci týždeň alebo mesiac zaplatíte účty, kde sa zamestnáte, čo s vami bude. Mám pre vás jeden tip, ako všetko veľmi ľahko a rýchlo vyriešiť. Volám sa Matúš Špitalík a približne v priebehu 2 rokov sme školili viac ako 1200 ľudí, ktorí sa uplatnili na trhu práce v Anglicku, Holandsku, Nemecku, Rakúsku, ale aj na Slovensku. Títo ľudia začali nadpriemerne zarábať a bolo to vďaka tomu, že získali naše know-how. Všetko trvalo od prihlásenia sa na našej webovej stránke približne 2 mesiace. Môj tip pre vás je kurz opatrovania. Je to najjednoduchšia cesta, ako veľmi rýchlo si nájsť prácu a nadpriemerne začať zarábať. Prihlás sa na našej stránke www.ivmk.sk v pravo hore v sekcii prihláška a získaj vianočný bonus, ktorý bude trvať do 15. januára 2014 v hodnote 100 €. Táto príležitosť je len teraz, už sa viac opakovať nebude. Normálna cena kurzu je 250 €, teraz je pre teba cena 150 €. Investuj do seba 150 € a začni zarábať mesačne tisíce. To je moje odporúčanie pre vás, môj tip.